priatelom, tu sme tiež prijali uznesenie, že zachováme všetkým žiadateľom do konca roka túto cenu. Čiže zo 45 prejavilo 9 ľudí záujem odpredať, čiže to zhruba 20% takových majiteľov týchto nehnuteľností. Takže budeme prejednávať záradom. No, sa tam mohol by som sa spýtať jednu. No, prosím, nie je diskusia. Ale sa jedná o túto vec, odsúhlasíte a v diskusii potom na to, že čo o tom budeme vedieť povedať, keď to budete mať odsúhlasené. Je to, myslím si, že verejné fórum, na ktorom má každý právo si vyjadriť tieto veci. Určití poslanci si môžu prisvojiť naše návrhy, ktoré máme podľa mojich vedomostí. Ja si myslím, že ste čítali, že s osobitnou zreteľou idete to predávať určitým ľuďom. Hovoríte, že majú vysporiadané všetky veci ohľadom týchto užívania, týchto pozemkov. Aký právny vzťah majú k týmto pozemkom týchto ľudia? Nemajú, práve to je dôležité, no, takže, aby si ich odkúpili, aby sme ich vedeli vyrúbiť aj daň z nehnuteľnosti, lebo bohužiaľ po dlhé roky, a je to viac ako 20 rokov, ako žiaden vzťah, právny vzťah. Nedokončil, čo som začal. Jedná sa o to, na osobitnú zreteľ môžete pristúpiť len vtedy, keď sú všetky veci v zákone poriadku. Protiprávny stav nemôžete požadovať sa toto, čo ste prečítali. Má obec právnika, ja si myslím, že toto ste mali prediskutovať s ním, lebo je to protiprávne, čo teraz ste prečítali. Prečo je to protiprávne? Lebo nemáte týmto pozemkom žiadny právny... Jakže nie, sú to naše... Nie vy, ale tí, ktorým to idete predávať za osobitú zreteľ. Na zabudnutie. Je osobitný zreteľ. Tak, pozrite sa. Je na základe aj našich zásad hospodárenia s majetkom obce. Oni musia mať vysporiadané všetky nedoplatky voči obci. Hovorím, z 9, ktorí o toto požiadali, si splnili svoje záväzky v 8. Ale ešte raz sa pýtam. Máte nejaký právny vzťah s nimi, na základe čoho oni tieto pozemky užívajú? Nie, nemajú. Takže protiprávnym stavom užívajú, alebo protiprávne užívajú tieto pozemky. Takže protiprávny stav nemôžete považovať na osobitú zreteľ, či ak ste to tam čítali. Legalizovanie nemôže byť. Jednoducho to nemôže byť. Musíte uzatvoriť zmluvu s nimi najsámku podľa mojej mienky. Keď budú mať vysporiadané dodatočne všetky roky, ktoré užívali, bude to vysporiadané, vtedy môžete k tejto veci pristúpiť, vtedy to bude až právne v poriadku. To zaplatí obci dlh? Moment. Začal vnímať.